Prvý ročník farmárskeho dňa sa konal v sobotu priamo v centre mesta v parku študentov na ploche približne 30 000 m². Okrem živých zvierat tu v zemplínsky farmári ukázali aj techniku za viac ako 2 milióny eur. Približne 35 vystavovateľov prinieslo do mesta kone, vysokohorský druh hovädzieho dobytka, ovce, kozy, holuby, sliepky, kačky, zajace, morky a iné zvieratá. Okrem nich poľnohospodári prezentovali rôzne druhy obilnín, ktoré sa na Zemplíne dajú dopestovať. V parku stáli na obdiv kombajny, vlečky, traktory, prívesné zariadenia, postrekovače s rozpetím viac ako 60 metrov. Návštevníci si mohli aj sadnúť dovnútra týchto obrovských strojov a pozrieť si ich interiér. Podujatie mnohí nazvali aj malým jarmokom, lebo tu nechýbali atrakcie pre deti a predajné stánky. Ak farmársky deň unikol vašej pozornosti, tak si pozrite obrazový zostrih z celého dňa po našich športových správach a reklame.